Takže vás všetkých pozdravujem. Momentálne mám v kresle krásnu klientku, ktorá absolvovala kombinované bielenie. To znamená, že to bolo bielenie domáce plus ambulantné bielenie. Na teraz je výsledok už finálny a preto by som sa rada opýtala, ako reagovalo okolie na váš biely úsmev? Veľmi dobre a zaujímavé. Častokrát sa mi stáva, že pri bežnej komunikácii a rozhovore zrazu dotyčná osoba sa ma opýtala, že až také milé zuby. Si to všímajú tí ľudia v okolí. Áno, tak to je veľmi pozitívne, tak to som rada. Teraz je veľmi dôležité po ukončení celej fázy tohto bielenia udržiavať si protokol. Čo to znamená? Raz za 4 mesiace je potrebné ešte si aplikovať gel do dlách, ktoré máte doma, aby ten udržiavací efekt bol stále taký optimálny. Budeme robiť ešte dentálnu hygienu, ale môžeme si aspoň trošku priblížiť, ako vyzeral zub pred bielením a ako vyzerá momentálne. Klientka si prešla aj čeľustno-ortopedickou liečbou. Toto je náš finálny výsledok po čeľustnej liečbe, po vybielení, po dentálnej hygiene a myslím, že môžeme byť spokojní.